Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes si prejdeme level s menom Muchotrávka. Získaj energiu s jedením nevinne vyzerajúcej huby a potom poraz stražcu Žalára, vytvorené Kevinom Hollandom. Kevin Holland je hráč, takže je možné, že niekedy v budúcnosti si aj vy vytvoríte vlastný level. Použijeme ako hráča listovú Narniu a Kušu Yggdrasilu z dubového srdca stromu. Yggdrasil nahradí presná guľovnica, o ktorej legenda hovorí, že sledský majster touto guľovnicou trafil samotnú smrť do ľavého oka. Ciele, zober hubu, získaš energiu, poraz trastu Žalára a bonus bude za vyzbieranie všetkých zlatiek. Nepôjdeme dole dvakrát, alebo dokonca trikrát, najskôr len raz, zabočíme doprava. Potom pôjdeme dole, zoberieme hubu. Stoj, Piška! Už aj zastav! Magnifík, krásna, podkovaná chrýp. Ja šťastný sebe, pán! Vrátime sa nahor, doľava. No a keď budeme tu, tak dva razy dole. Vyskúšame, či nás ten náš program dostane na toto miesto. Aj s hubou. Zatiaľ to funguje ako má. Teraz pôjdeme doprava 4 krát. Hore pôjdeme 1, 2, 3 krát. Doľava. Zídeme si na dvakrát pre posledné dve mince a vrátime sa k hore k strážcovi. No a potom nasleduje cyklus File True, kde nájdeme nepriateľa pomocou metódy nájde najbližšieho nepriateľa. Toho nepriateľa si uložíme do premennej nepriateľ a ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Pustiť. Stačila nám jedna strela. Takže v našom prípade vďaka dobrej zbrani sme toto mohli zmeniť nasledovne. Nemusíme opakovane zisťovať, či je tam nepriateľ, stačí nám na neho jeden útok. Takže nájdeme najbližšieho nepriateľa, dáme do premennej enemy a ak nepriateľ existuje, zaútoč na neho. Hotovo. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, že aj hráči môžu vytvárať levely a niektoré z týchto levelov sa dostanú aj do samotnej hry.